Študenti maturitného ročníka Školy umeleckého priemyslu Sklanárova 7 usilovne pracujú na svojich maturitných projektoch. Dnes som tu so žiačkou triedy 4. D Vivien Bukovskou, študentkou fotografického odboru. Vítaj, Vivien. Čiže Vivien, akú tému na maturitný projekt si vylosovala na začiatku septembra? Vylosovala som si tému kontakt. Bola si s témou spokojná? Prvýkrát, keď som to vytiahla a akože prečítala, hej, lebo je to akože široká téma, že viac vecí sa dá na to spraviť. Ale nakoniec akože mala som s tým trošku problémy, ale teraz je to už akože v pohode. Kedy si na práci začala pracovať? Akože hneď som nad tým začala rozmýšľať, že čo by to mohlo byť, ale neviem, akože týždeň, dva na to, ako sme to dostali. Predtým, ako si začala fotiť, robila si nejakú prípravu? Nie, nerobila, iba som mala plány akože v hlave. Čo bola prvá vec, ktorú si nafotila na maturitný projekt? Nafotila som oči, konkrétne Vicky a Mary. Aký je tvoj postprodukčný proces? Väčšinou pracujem vo Photoshope a niekedy aj v Lightroome. Akú veľkú časť tvojho maturitného projektu už máš hotovú? Väčšinou s fotkami som akože hotové, ešte zo pár záberov mám dofotiť a text je akože tak do polovice. Cítiš sa, že stíhaš so svojím maturitným projektom do odovzdávacieho deadlineu? Podľa mňa hej, už až tak veľa vecí tam nechýba, akože ešte máme času na to. Takže ja ti ďakujem za rozhovor a za tvoje odpovede. Dovidenia. Dovidenia.